Hej Siri, prosím ťa, nevieš o nejakom krásnom dvojizbovom byte v Ružinove? Áno, Marko, ukážem ti jeden. Wow, to je paráda. Povedz mi niečo o tom byte viac. Tento moderný dvojizbový byt sa nachádza na Galvanyho ulici v novom projekte Galvany Home. Má 50 m2 a skutočne výbornú dispozíciu, ktorá pôsobí priestranne a útulne zároveň. Kuchyňa je na mieru, moderná, funkčná a ponúka veľa úložného priestoru. Obývacia izba je svetlá a vzdušná. Ideálne miesto na oddych po dlhom dni. Nechýba priestranná kúpeľňa s vaňou. Komfortná izba, ktorá pôsobí pokojne a harmonicky. Z obývačky sa dostaneš na balkón orientovaný do vnútrobloku. Perfektné miesto na rannú kávu alebo večerný chill. Super, ale v Ružinove býva problém s parkovaním. Tu na je to ako? Svojho tátoša si môžeš zaparkovať v garáži, k bytu prislúcha nebytový priestor pivnica. Ak aj vy hľadáte takúto nehnuteľnosť, nevolajte Siri, volajte mne.